Prajem vám dobré ráno a v prvom rade takisto aj to požehnanie, ktoré nám zanechal apoštol Pavel. Prajem vám milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha Otca a od Pána Ježiša Krista všetkým vám. Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac, než ty, môj Pán, čo si za mňa život dám. Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac, než ty, môj Pán, čo si za mňa život dám. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmážeš krvou svojich rán. Teraz by sme pristúpili už ku kázni nášho brata, kazateľa Tomáša Valcháža. A témou jeho kázne je život podľa Božej vôle. A základom pre túto jeho kázeň je verš, ktorý je zapísaný v prvom liste Jánovom, v 2. kapitole, v 17. verši. Z úcty k Božiemu slovu poprosím, aby ste povstali. Budem čítať prvý list Jána, 2. kapitolu, 17. verš. Svet však hynie a jeho žiadosť hynie, ale ten, kto koná Božiu vôľu, zostáva na veky. Téma Božia vôľa, život podľa Božiej vôle alebo hľadanie Božej vôle, to je večne živá téma. A to je téma každodenného života. To nie je akademická téma, nejaká teória. To jednoducho zaujíma, dúfam teda, každého kresťana, lebo každý z nás sa chystáme do neba. A keď sa chystám do neba, tak jednoducho, ak to má dopadnúť najlepšie, tak je to o tom, aby náš život sa vykazoval tým, že chodíme po Božích cestách, chodíme v intenciách toho, čo po mojom živote skutočne
chce Boh. Tento týždeň, ako to niekedy býva, tak vám niekto v ten bežný život prinesie aj ilustráciu, ktorú som chcel dneska použiť na začiatok, že práve v tom zmysle, že ako rozumieť Božej vôli v istej oblasti našich zápasov a nášho chodenia s Bohom. Dneska všeobecne uznávame, že internet je dobrá vec. Všetci ho ľúbime, nepotrebujeme knižnicu, nepotrebujeme príručky, proste nepotrebujeme nič, len potrebujeme mať prístup na internet a dobrý vyhľadávač, dobrý stroj, ktorý to celé akože nám tam, si to tam odbrnkáme a sme skoro najmúdrejší na svete. A tento týždeň som bol v Hornbachu, mám rád ten obchod, riešil som nejaké veci technické a neviem prečo, pristavil sa ku mne taký už starší pán, dobre stavaný, taký 70-tník. A keď som si také čerpadielko do jazierka vyberal, on hovorí, toto nekupujte, potrebujete niečo silné. A tak akože ja mu hovorím, viete čo, ja už roky mám a ja viem presne, čo robím. A dali sme sa spolu do reči. A v tej reči veci tak prekyne, preplávali a potom on mi povie, že lebo začal si sťažovať na generáciu, ako to je všetko zlé a podobne. A ja som mu povedal, viete, každá generácia má svoje zápasy a potrebujeme sa s nimi vyrovnávať. A ja verím, že aj tí mladí sa s tým vyrovnajú. A jednoducho plne dôverujem Bohu a tejto generácii, že to zvládne. A on mi povie, viete čo? Nedávno som svojmu už dospelému vnúkovi, som s ním zažil takúto chvíľu. A on hovorí, že prišiel ku mňa a hovorí, detko, na tom internete je fakt všetko. A ten internet, proste to musíš, detko, zvládať. To, ty si taký, akože v tom, ako neskúsený a tak. A hovorí, detko, viete, prišiel som ku nemu, objal som ho a povedal som mu, toto na internete nenájdeš. A to bola sila pre mňa. Kedy som sám bol veľmi tým, akože zasiahnutý a chcel by som komunikovať, čo je Božia vôľa pre nás, rodičov, starých rodičov v dobe internetu. Objímajme svoje deti, objímajme svoje vnúčata. Dajme im všetko to, čo im nemôže dať internet. A keď nemusíme, tak ich neposielajme k obrazovke. Ale zoberme si čas a dajme im niečo, čo im nikdy v živote táto technika nebude môcť dať. Život podľa Božej vôle. Aj toto je život podľa Božej vôle, čo som hovoril. A keby sme chceli dneska mať takú vyučujúcu kázeň, čo teda nás neminie, tak chcem pár vecí nám pripomenúť a v nich a cez nich prejsť, aby sme mohli nejako tak znova uvidieť túto tému a pokúsiť sa aj do svojich životov možno niektoré veci skorigovať, alebo možno zapracovať, alebo sa tak uistiť. Vždycky ma trošku rozrušil názov, že hľadanie Božej vôle. Aj všetky knižky a podobne. Lebo vo mne vždycky evokovali to, že Pán Boh sa s nami hrá na skrývačku. Že Pán Boh vie, aká je jeho vôľa do môjho života, aké mám mať zamestnanie, ako sa mám teraz rozhodnúť, čo, akože on to všetko vie. Ale z nejakého svojho rozmaru asi si povedal, že sa so mnou bude hrať na skrývačku. A povie mi, vieš čo, ja som to skrýl, tu máš nejaké indície, ani ti ich možno nedám, a skús nájsť, čo si myslím o tom, čo máš urobiť dnešný deň, alebo aké je ďalšie smerovanie tvojho života.
A ja teraz prácne, Boh to vie, si tam sedí niekde, hej, a pozerá sa na to, ako ja mám prácne nájsť to, čo on vie, tak to sa mi nejako nezdá. Zdá sa vám to? To sa mi nezdá. Prvú vec, ktorú som chcel dneska povedať, bratia a sestry, milí hostia, Boh svoju volu neskrýva. Boh svoju volu zjavuje. Jednoznačne to povedal v Efežanom 1. kapitole 9. verši, že on zjavil tajomstvo svojej vôle v Pánovi Ježišovi a keď zjavil tú najväčšiu hlbinu tajomstva, neexistuje, že také hlúposti, ako sú naše denné rozhodnutia, by nám on nezjavoval. Že by sa s nami hral na skrývačku a ja teraz by som musel pracne sa snažiť nejakým spôsobom dopracovať, čo si Boh myslí o mojom živote, čo si myslí o mojom ďalšom kroku, čo si Boh myslí o neviem čom, čo je dôležité pre môj život. To druhé, čo chcem povedať, teda Boh Božiu volu zjavuje, neskrýva. Zjavuje ju na prvom mieste a najčastejšie cez čo, to vieme, Božie slovo. Vďaka Bohu za Božie slovo. Vďaka Bohu za to, že on nám ho skutočne dal a že v Biblii máme odpovede a smerovania v otázkach viery a v otázkach etiky. Tam to máme 100%. Keď chceme hľadať smerovanie v otázky tomu, čomu verím, čo veriť, otázke, ako sa správať, Biblia má na to všetky odpovede. Tam jednoducho, alebo minimálne smerovanie, že vám dá smer. Niekto sa ľudia pýtajú, že napríklad, že no však čo hovorí Biblia o fajčení, čo hovorí Biblia o narkotikách, čo hovorí Biblia o, ja neviem, iných veciach. No nehovorí priamo, ale dáva smer. A ona používa vše zahrnujúce výrazy, napríklad jeden z nich je akúkoľvek nečistotu. A odrazu je tam nejaký ten priestor na to, aby sme mohli rozmýšľať, čo je to nečistota. Je aj toto nečistota? Hej, je toto sväté? Nie je to sväté? A podobne. Vždycky je to povzbudenie pre nás spoznávať Bibliu a pod vedením Ducha Svätého ju interpretovať do svojho života. Existuje interpretácia Božieho slova pod vedením Ducha Svätého a potom pod vedením neviem koho a čoho. Typická interpretácia, ktorá nie je pod vedením Ducha Svätého, to je zákonníctvo, to je legalizmus. To je to, že sa zoberie princíp bez ohľadu na to, komu a o kom to je a o čom to je a jednoducho uplatňuje sa bez lásky. Uplatňuje sa bez toho, aby sa hľadala akože cesta. Áno, v intenciách Božieho slova, nikdy nie mimo, to je jasné, ale s láskou. Takže spoznávanie Biblie, čítanie Biblie, počúvanie Biblie, veľmi podstatná vec, pretože Boh na prvom mieste zjavuje svoju vôľu cez Božie slovo. Sú to elementárne veci, keď nepoznám Božie slovo, nepoznám Božiu vôľu. A keď sa rozhodujem a nepoznám Božie slovo, tak veľa vecí môžem robiť zle, pretože nepoznám Božie slovo, alebo sa nepýtam. Stretol som sa v svojom živote s takým niečím, že ľudia hovorili, že moja životná cesta v tejto oblasti je podradená osobitnej Božej vôli. Čiže je to také niečo, že ja si idem svojou cestou, síce Biblia hovorí niečo iné, Biblia hovorí v môj neprospech, ale to je osobitná Božia vôľa. No, chcem upozorniť seba a nás všetkých, že nová zmluva nepozná také niečo ako osobitná Božia vôľa, ktorá by protirečila Božiemu slovu. Proste ak niečo protirečí Božiemu slovu, vždycky sa musím pýtať o tom, že koho vôľu plním,
koho iného ako Boha vôľu plním. To je veľmi jednoduchá záležitosť. Lebo ak začneme vnášať do Biblie také, alebo do našej životnej praxe, také niečo ako osobitná Božia vôľa, ktorá ide mimo intencie Božieho slova, dostávame sa do nekontrolovateľnej. Dostávame sa proste do sveta, svojho vlastného sveta, ktorý si už utvárame podľa svojich vlastných kritérií a podľa svojich vlastných predstáv, minimálne v istých oblastiach. Takže Boh v prvom rade zjavuje svoju vôľu cez Božie slovo. Samozrejme, že on si na zjavovanie svojej vôle používa aj iné nástroje, napríklad proroctvá. Prečo Efežanom 4. kapitola, keď hovorí o budovaní cirkvi, hovorí o učiteľoch, prorokoch, hej, apoštoloch, o ďalších služobnostiach. Lebo jednoducho Boh si používa aj takýchto ľudí, aby proste niekomu skryté veci, hej, vyjavili, alebo aby niekto upozornil niekoho na to, že niečo v jeho živote nie je v intenciách toho, čo Boh chce. Lebo to bola funkcia starozmluvných prorokov. Starozmluvní proroci, oni navracali ľud vždycky k Božiemu slovu. Navracali k Bohu. On vždycky prišiel a povedal, vy toto nerobíte, čo vám bolo prikázané. On nikdy neprišiel s ničím extra. Potom Boh nám posiela radcov. Posiela nám okolnosti do našich životov. Zažívame rôzne udalosti. Vo vynimočných situáciách poznám ľudí, ku ktorým Boh hovoril cez sny. Cez anjela. V Biblii poznáme, že Boh hovoril cez somára. V starej zmluve. Jednoducho, Boh nemá hranice. Ale v tom, aby ku nám hovoril a aby nám jeho reč bola zrejmá a jasná. Ale je pravda, že tej Božej reči ku nám, už nech je to cez Božie slovo, čo je dominantné, a potom cez rôzne ďalšie skutočnosti, ktoré som menoval, tej Božej reči ku nám je potrebné rozumieť. Tej Božej reči, skrze ktorú Boh zjavuje svoju vôľu. A mám také štyri skutočnosti, ktoré rozumiem, že potrebuje byť v mojom živote, aby som správne rozumel Božej reči. A predovšetkým potrebuje byť znovu zrodeným, praktizujúcim kresťanom. Prečo? Pretože Biblia hovorí, že telesný človek neprijíma veci Božieho ducha, sú mu totiž bláznostvom a nemôže ich poznať, pretože sa posudzujú duchovne. Takže ak chcem chodiť a žiť život podľa Božej vôle, potrebujem byť znovu zrodeným, vieru praktizujúcim kresťanom. To druhé je veľmi dôležité, prosiť si múdrosť. Jakub hovorí, ak sa niekomu nedostáva schopnosti sa rozhodnúť alebo vidieť veci tak, ako ich vidí Boh v mojom živote, lebo to je vlastne múdrosť, hej, vidieť veci Božími očami, tá biblická, tak si ju mám čo? Prosiť. Takže potrebujem si prosiť múdrosť. Pane, veď ma, daj mi múdrosť. To tretie, potrebujem chodiť duchom, ktorý ma neprestajne a neomylne vedie cestou Božej vôle. Tu sme u toho, že Boh nielenže svoju vôľu neskrýva, ale on ma skrze Ducha Svätého neprestajne a neomylne vedie cestou Božej vôle. A preto potrebujem chodiť duchom, aby som nevykonával žiadosť tela. Aby som nevykonával žiadosť svojich myšlienok, svojich túžob, svojich ciest, svojich nastavení, svojich nesprávnych presvedčení. A to štvrté, kde vidím
také niečo, čo tvorí taký jednotný balík, je, že aby som dobre rozumel Božej reči, skrze ktorú Boh zjavuje svoju vôľu, potrebujem najskôr hľadať kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť. Apoštol Pavol to povie inými slovami, že hľadať, čo prospieva Kristovu dielu, nie môjmu egu. To sú ťažké veci. Všetko sú to ťažké veci. A pretože sú ťažké, tak sa nám stáva, že v našich životoch sa môžeme míňať Božej vôle a porozumievaniu tomu, čo chce Boh. Pretože si neprosím múdrosť, vykonávam žiadosti tela a hľadám, čo je moje a nie, čo je Ježiša Krista. A niekedy to aj s tým mojím vzťahom k Bohu je také, že ani ryba, ani rak. A preto som tak všelijako praktizujúci kresťan. Ako to poznáte v tých našich životoch, tak vo väčšine prípadov viem, ako sa mám rozhodnúť, lebo Božia reč je ku mne jasná a treba ju iba poslúchať, iba v úvodzovkách, lebo iba je často to rozhodujúce, a podriadiť sa. Poslúchnuť a podriadiť sa. Veľakrát proti samému sebe, proti všetkej logike, proti všetkému, čo aj také tie veci, že Boh nikdy po mne nebude chcieť to, čo ma bude bolieť, alebo čo sa mi nebude páčiť, alebo čo nebude v intenciách toho, ako by som chcel svoj život. Zabudnime na takéto reči. Hej, Boh po nás bude chcieť jednoducho to, čo prospieva jeho kráľovstvu. A to, čo je pre nás dobré, hej, čo prispieva k dobrému, a to my veľakrát vôbec nevieme, čo je pre nás dobré. Ale je pravda, že niekedy si nemusím byť istý, čo Boh skutočne chce. To sú tie momenty také tie úplne že rozhodujúce, alebo pre nás veľmi zložité. Čo Boh chce teraz? Ja neviem. Čo vtedy? Tak Biblia ukazuje, že v niektorých prípadoch je dobre čakať. Ako neuponáhľavať. Zostávať v tom, čo momentálne je, ak to nie je hriech, samozrejme. Pretože nechať veci dozrievať, až jednoducho sa stane jasnejším, čo ďalej. Ale je tu druhá vec, môžem čakať, ale tiež môžem urobiť krok do neznáma vo viere. Dneska už to tu zaznelo na začiatku zhromaždenia. My si potrebujeme pripomenúť, že my nasledujeme Boha nie videním, alebo tým, že vieme, ale čím? Vierou. A súčasťou viery sú rozhodnutia, v ktorých najdôležitejšie je spoliehanie na Pána Boha. A nie, že niečo viem, alebo vidím. Ja neviem, ja nevidím, ale spolieham sa na Pána Boha. Sú rozhodnutia, v ktorých je toto jediné, čo máme a najdôležitejšie. A preto sa nevyhnem situáciám, kedy spoliehajúc na Pána Boha, podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, urobím rozhodnutie s tým, že som pripravený nechať sa korigovať Bohom, podobne ako to robili veľkí Boží služobníci. Spolieham na Pána Boha, urobím rozhodnutie, ale som pripravená nechať sa korigovať Bohom. Takto napríklad čítame o apoštolovi Pavlovi. Skutky 16, 6 až 7. Prešli Frígiou a Galackou krajinou
ale Duch Svätý im zakázal hlásať Božie slovo v Ázii. Urobili rozhodnutie? Urobili. Urobili ho vo viere? Pod vedením Ducha Svätého? Urobili. Ale nechali sa korigovať. Duch Svätý im zakázal. A v tom istom texte to pokračuje a čítame, že pokúšali sa ísť do Bitínie, ale Duch Ježišov im nedovolil. Čiže urobili akciu, robili veci v prospech svojho rozhodnutia, ale boli nastavení na vedenie Duchom Svätým a vyrozumievali, aha, toto nie je cesta pre mňa. Duch Svätý im nedovolil. A tak tam nešli. Čiže, ak nie je jasné, že ako ďalej, čakám, alebo robím krok viery, krok do neznáma vo viere, s tým, že sa nechávam korigovať Duchom Svätým. Biblia tiež pozná zaujímavú jednu situáciu, a to bolo losovanie. Pomôžete mi, kedy bolo? Losovanie, jediné novozmluvné losovanie, ktoré sa udialo. Áno, keď sa doplňal stav apoštolov, tak akým spôsobom to prebiehalo? Hej? Myslím si, že to môžeme použiť v svojom živote, ale iba v tom móde, ako to bolo použité v Novom zákone. A tam to bolo tak, že oni vybrali dvoch mužov, hej, Mateja a Jozefa. Oni si boli rovnocenní, obidvaja boli dobrou voľbou, splňali všetky kritériá, ale nevedeli, Jožko alebo Matej. Tak sa modlili, losovali a los padol na... No, a teraz čo? Mateja, áno. Los padol na Mateja. Takže toto niekedy môžeme použiť. Biblia nám dokladá, ak sú tu dve rovnocenné situácie a chcem to nejako rozlúsknúť s modlitbou a losom. Niekedy sa môžeme rozhodnúť pre otvorenie Biblie. To je neštandardné riešenie. To nie je spôsob na každý deň. Ale v konkrétnej nejakej situácii človek, teda Boh, môže prehovoriť. A poviem vám náš príbeh s manželkou Oli. Ešte keď sme boli slobodní a ja som bol chorý na onkológii, tam niekde na Žluťáku v Brne, a vyzeralo to veľmi zle. Tá prognóza bola 3 roky a stačilo. A vtedy sme spolu chodili. A ona ten jeden večer, my sme si dopisovali a nevedela, čo mi napísať v tej situácii. Ako zdravotníčka vedela proste, diagnóza bola jasná, vedela, že čo bude nasledovať. Tak sa modlila a prvý a posledný krát v živote takto otvorila Bibliu. A tá Biblia sa jej otvorila na 91. žalme. Kto prebýva v skrýši Najvyššieho, v tieni Všemohúceho bude prebývať. A padne ich po tvojej pravici 1000 a po tvojej ľavici 10 000 a teba sa to nedotkne. A napísala mi tento text, povedala, ja neviem, toto mi Pán Boh dal, píšem ti to bez akéhokoľvek proste komentára. A potom, keď som bol uzdravený a spätne sme si to pripomínali, tak sme museli konštatovať, toto bolo prorocké slovo, ktoré ti Boh dal do našej situácie cez... Hej, prvý a posledný krát v živote. A naozaj, no je to 38 rokov a je to stále v poriadku.
Takže vďaka Bohu za to a tým sa chcem ilustrovať, že toto nie, sa nerobí ako hokus pokus, otvorím a páči sa mi, nie, ešte raz. Ne? Alebo ako sa hovorí ten príbeh, že niekto tiež si otváral a že sa mu otvorilo, že choď a obes sa, hej. Ako to bolo Judášovi povedané. No tak viete, toto sú presne už tie veci, ktoré sú veľmi, veľmi, veľmi nezdravé a treba si na to dávať pozor. Takisto poznáme to gedeonské, že Gedeon si pýtal od Boha znamenie. Opäť Gedeona treba nie veľmi glorifikovať, lebo v jeho prípade on vedel, čo Boh po ňom chce a vedel, kde má ísť. A napriek tomu si pýtal znamenie, čiže tam bola tá skôr nevera, ku ktorej sa Boh sklonil a vedel, že on to bez toho neurobí, tak tomu chudákovi Gedeonovi dám, hej, splním mu to dokonca dvakrát. Ale niekedy môžeme byť v situácii, ako mi hovoril jeden známy, že bol tiež v zložitej situácii a povedal, Pane Bože, keď vyjdem, a bolo zamračené a hlialo celý proste dobu, on sa modlil, keď vyjdem vonku a uvidím aspoň jednu hviezdu, tak viem, že toto je cesta pre mňa, isté rozhodnutie robil. No a fakt, akože vyšiel von a tá hviezda tam bola. Urobil to rozhodnutie a bolo to správne rozhodnutie. Takže môžeme v takých zložitých situáciách jednorazovo, nie ako hej, že idem takto žiť cez videnie a to, že viem zápasiť o to, aby Boh mi ukázal cestu. A to posledné, čo chcem povedať, je, že to, že niektoré moje rozhodnutia mi spôsobia bolesť alebo stratu, vždy neznamená, že neboli podľa Božej vôle. Ešte raz to zopakujem. To, že niektoré moje rozhodnutia mi spôsobia bolesť alebo stratu, vždy neznamená, že neboli podľa Božej vôle. Božia vôľa s našim životom totiž zahŕňa aj takéto bolestivé životné situácie alebo životné lekcie, alebo vôbec celý bolestný život, kde zostanú isté veci, ktoré nikdy neodídu a nikdy nebudú inak. Ako apoštol Pavol, hej? Proste mal toho anjela satana, ktorý ho mal ten osteň, ktorý takto pomenúval a hovorí, trikrát som sa modlil a Boh mu povedal, čo? Stačí ti moja milosť. Takže do konca svojho života zápasil s nejakým ostňom, proste Boh to dovolil, bola to súčasť tej jeho životnej cesty, ktorú mu Boh určil. Áno, veľakrát tie bolestivé životné cesty či jednotlivé lekcie znamenajú, že sa stávam použiteľným pre Boha, pre určitý okruh ľudí, ku ktorým by inak svedectvo sa bolo nerelevantné. Ja tým, že som prešiel onkologické liečenia a podobne, celú tú situáciu, moji priatelia, ktorí tam boli, všetci zomreli a podobne, viem sa rozprávať s ľuďmi, ktorí sú v tejto situácii, pretože rozumiem ich pocitom, rozumiem tomu, čo prežívajú a podobne. Takže veľakrát to znamená aj to, že Boh ma chce zastaviť, pripraviť na niečo v budúcnosti a podobne. Takže život podľa Božej vôle. Trošku sme si tak vyučujúco poukázali na tie najdôležitejšie aspekty. A uzatvárame to tým, že o chvíľu pôjdeme k Večeri Pánovej a preto sa chceme pozrieť na Pána Ježiša Krista. A vieme o Pánovi Ježišovi, že Pán Ježiš Kristus bol verný Božej vôli. A preto podstúpil kríž. Lebo ako povedal v Janovom evanjeliu, lebo jeho poklmom bolo plniť vôľu toho, ktorý ho poslal a dokonať jeho dielo. Pán Ježiš Kristus sa nepomýlil v svojich rozhodnutiach, ani v tomto svojom rozhodnutí, getsemanskom rozhodnutí. Išiel cestou poslušnosti, a tak naplnil všetky predpovede písma o Mesiášovi a stal sa záchrancom sveta z prekliatia hriechom.
tak nás chcem všetkých pozvať, aby sme si pri Večeri Pánovej, pri ktorej budeme už teraz účastní, pripomínali Kristovú cestu poslušnosti. Aby sme si pripomínali, že Božia vôľa to bol pokrm, ktorým sa Pán Ježiš Kristus sýtil. Aby sme si pripomínali jeho cestu, ktorá bola dokonaná na kríži. A aby sme ho nasledovali. Častokrát stojac na Božej strane proti samým sebe. Poznáte tú situáciu? Vy chcete niečo iné, ako chce Boh, ale so zaťatými zubami sa postavíte na stranu Boha proti samému sebe a urobíte to, čo chce Boh. A potom prežijete niečo úžasné. Lebo poslušnosť znamená vždy Božiu prítomnosť, Božie požehnanie. A to je najviac. Viac nemôžem v svojom živote mať. Takže pri Večeri Pánovej si pripomínajme Kristovú cestu poslušnosti, ktorá išla na kríž. A nasledujeme ho, aby naša cesta nebola cestou svoj vole, ale cestou chodenia podľa Božej vôle. Amen.
Prijmime požehnanie. Tomu však, ktorý vás môže zachrániť od pádu a nepoškvrnených postaviť s plesaním pred svoju slávu, jedinému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi v Kristu Ježiši našom Pánovi, sláva, veleba, sila a moc pred všetkými vekmi, aj teraz i na všetky veky. Amen.